Dobrý večer. Vítam vás všetkých na káve o 9.00 v takomto netradičnom formáte večernom. Sedí tu so mnou náš prorektor Rado Masaryk, jeho ste už videli v prvom dieli tohto akademického roku. Sedíme momentálne u ňoho v takom domácom štúdiu a privítať môžeme našich hostí Michala Lenického a Ivana Petoprstého z KC Dunaj. Dobrý deň. Dobrý večer. Ako sa máte dnes večer? Výborne. Dá sa to vydržať. Vidím, že máte oveľa lepšie svetlo, než my. Ste v kácečku momentálne? Sme v kácečku, snažili sme sa to tu celé nastaviť a keďže už je taká doba, tak máme trochu skúsenosti s týmito online streamy, takže máme také štúdio postavené. A čo ste naposledy streamovali online? Včera sme mali prednášku pána Sokola, ktorý napísal také knihy, že ako som vozil Norov 1 a 2, také cestopisy, on robí autobusára a robili sme, keby to bolo naživo, tak by to bolo v rámci cestovateľského kina a včera to bolo teda v online forme ako cestovateľské kino. Uh-huh. Mohli by ste sa asi divákom, zrejme vás poznajú, ale aj tak by ste sa im mohli tak trochu predstaviť, takže ktorý z vás chce začať? Nechcem, ale už sme sa dohodli, že začnem ja. Iba uvediem na pravú mieru, že asi nás poznajú. Nie sme zrovna osoby, ktoré sa nejak verejne veľmi prezentujú. Je to menej často ako často. V každom prípade moje meno je Ivan Petoprstý. Som človek, ktorý v roku 2011 spolu s Gáborom Bindičom spolu založil Kultúrne centrum Dunaj na štvrtom poschodí obchodného domu Dunaj, alebo staršie ročníky to poznajú pod názvom Dom odievania. A za tých 10 rokov som vlastne tá osoba, ktorá ho 10 rokov prevádzkuje. Spolu so mnou je tu Michal. Michal je vlastne jeden z našich prvých zamestnancov pred 10 rokmi. A postupom času sa vlastne dostal do pozície spolumajiteľa tohto skvelého priestoru. A čo vás motivovalo k založeniu KC Dunaj, a teda Michala k práci v KC Dunaj? No, tak ja som bol oslovený, aby som spolu vytváral dramaturgiu a v zásade program, alebo ten výber toho, aké podujatia, akí organizátori, aký koncept to bude mať programový. A bol som akože pozvaný a prišlo mi, že je to... Vtedy ešte tie kultúrne centra na Slovensku v zásade nemali nejakú tradíciu. Teraz už väčšina miest má nejakú formu akože multifunkčnejších priestorov akože s rôznorodným programom. A vtedy to bola taká akože lastovička, takže pre mňa to bola vtedy ako zaujímavá výzva riešiť ako keby nový formát, ktorý v zahraničí už ako keby existovalo, fungovalo. A o Ivanovi viem takú zaujímavosť, že vy máte aj pivovar, alebo si nejak po domácky varíte pivo? No, áno, ja som schválne neodpovedal na otázku, že čo ma motivovalo založiť kultúrne centrum, lebo ja som v skutočnosti kultúrne centrum zakladať nechcel. Ja som si chcel otvoriť po rokoch v korporáte svoju vlastnú krčmu, piváreň, a zhodou náhod som stretol vlastne môjho vtedajšieho spoluzakladateľa Gábora Bindiča, ktorý je nositeľom tej myšlienky založiť kultúrne centrum. Takže ja sa s tým ani akože netajím, že ja som chcel krčmu, kde by sa čapovalo dobré pivo. Bol to taký môj študentský sen a všetko v mojom živote som robil vždy tak, že som si hovoril, že raz keď skončím túto školu, raz keď skončím túto prácu, raz keď skončím moju kariéru, ja som bol aj profesionálny športovec chvíľu, tak vždy som mal pred sebou ten cieľ, že raz budem mať piváreň a neskôr pivovar. A podarilo sa mi to vlastne spolu s mojim bratom a mojimi rodičmi. Zhruba pred 4 rokmi sme vlastne v podzemí starej tržnice, tuto v centre Bratislavy, sme vlastne vybudovali malý remeselný rodinný pivovar. Ale od domovarenia to má akože naozaj ďaleko. My tam skladujeme nejakých 24 000 litrov piva v jednom momente.
takže je to už taká pomerne dosť veľká výrobňa. K tomuto pivovaru sme neskôr pridali ešte prevádzku, ktorá sa volá že Víča Buerného. Je vlastne situovaná tiež v Starej Tržnici a zásobuje vlastne pivom cez leto celé námestie, ktoré je zároveň akože letnou terasou. Mám pocit, že je to jeden z veľmi úspešných projektov Bratislavy. Ale je veľmi akože diskutovaným, nie každému sa páči, že tam proste sedáva stovky ľudí a popíjajú pivo. Takže ja to vnímam pozitívne a myslím si, že aj ľudia, ktorí tam chodia, ale nájdu sa aj takí, ktorí z toho úplne nadšení nie sú. Tak ako vo všetkom, no. Tak to máte všetky svoje projekty tak pekne na kope. Aj si medzi nimi tak občas prejdete, že peši do jedného, hneď do ďalšieho a medzi nimi tak kolujete? Niekoľko desaťkrát denne sa toto deje. Je to kolobeh dennodenný, prechádzať sa medzi obchodným domom a Starou Tržnicou patrí to k mojej práci. A od vás sme teda už počuli, že pôvodne kácečko mala byť krčma. A Michalové očakávania od kácečka boli aké? A akým spôsobom sa to za tie roky zmenilo? Alebo čo sa tam nejakým spôsobom vykryštalizovalo? Tak bude to už 10 rokov, takže ten formát neovplyvňovali len nejaké akože chute, nálady ľudí alebo aj nás, to, čo musia venovať a čo ako keby robiť, organizovať a aký program alebo akú skladbu slúžie ponúkať, ale aj to proste, ako sa vyvíjala tá situácia. Takže keď ja som prichádzal, môj prvý koncert bol kapela Boris, taký metal to bol, mali taký gong na pódiu, bolo nás tam asi 25 v tej sále. Takže začínalo to tak ako väčšina projektov s nejakým akože konceptom a potom sa to akože odskúšavalo, o čo ľudia majú záujem, ale aj čo ako keby nás bavilo robiť. Takže, ale myslím si, že to je aj o tom, že akí organizátori vznikali a akým sa podarilo nejak uplatniť nejaké koncepty na pravidelnej báze. Vo fáze, kedy bola ako keby predpandemická, tak býval vlastne program každý deň. Takže už to bolo aj o nejakej idei, ako spájať divadelné predstavenia, cestovateľské prednášky, stand-upy, koncerty, party, že ako to nejako akože kombinovať. A zmenilo sa asi aj to, že sa začali viaceré iné priestory v Bratislave akože špecializovať, že keď ja som do Dunaja prichádzal, tak a dlhé roky ešte aj po otvorení sa pracovalo s takou predstavou, že sa otvára okolo obeda a ľudia chodia aj na kávu a na pracovné stretnutia, ale mnoho potom neskôr v rámci mesta už takých akože kaviarní a bistier, takých, čo sa chceli byť taký modernejší, tak ako keby často prebrali túto úlohu takých priestorov, kam sa chodí sedieť a pracovať skôr na pracovné stretnutia a my sme začali sa viac akože posúvať k tomu večernému, podvečernému programu a cez víkendy samozrejme nočnému programu. Ale to je tým, ako sa mení Bratislava a celé to centrum, aj tá gastroscéna, ako sa vyvíja, tak je logické, že nie sme schopní ani my, ani iné priestory zasiahnuť akože všetky typy služieb, ktoré návštevník v tých priestoroch potrebuje mať. Chcem byť aj reštauráciu, ešte aj mať koncerty, ešte aj byť akože nejakým pracovným prostredím, že aj my sme sa v tom chceli nejak špecifikovať. Keď to teraz takto spomínate, tak to kácečko je naozaj také multižánrové a multikonceptuálne. A každý z nás sa tam už aspoň raz ocitol, či už na koncerte svojej obľúbenej kapely alebo na nejakej diskusii. Aký je váš obľúbený žáner? Či už teda hudobný, alebo ten koncept toho eventu, že čo máte vy najradšej? A to je otázka na vás oboch. No ja som za tie roky, kedy som ako keby asi prvých 6 rokov som robil produkcie, to znamená, že som akože absolvoval vlastne všetky tie podujatia, tak som v tomto bohužiaľ už akože odosobnený od toho, že by som mal nejaký, akože vraciam sa k veciam, ktoré som
akože, ktoré mi niekedy v nejakom období akože utkveli v pamäti, ale vlastne to počúvam ako keby naprieč žánrami, či už, a stále sa snažím objavovať, lebo keď chceme tvoriť aj program, ktorý je aktuálny, tak potrebujeme mať aj prehľad v tom, čo sa deje aj pri mladých kapelách, aj pri hip-hope, ale zároveň, keďže pozývame mnoho kapiel lokálnych, tak potrebujeme mať aj v tomto prehľad. A keď už človek žije a pracuje pri tej hudbe, tak potom už občas je dobré vo voľnom čase mať aj ticho, takže ja to takto vlastne teraz už neviem povedať. Keď chodím na iné podujatia, na iné koncerty, tak skôr akože pozerám, kde sú unikové východy a počítam, koľko mám USB-skarov a či akože spĺňajú všetky ako bezpečnostné pravidlá a či akože všetko funguje ako má, ako si nejak akože užívať koncert, je to ťažšie zatriezať samozrejme. No, za mňa je to úplne rovnako, ako povedal Michal, takzvané cez kopírák. Jedinú úchylku, ktorú mám navyše a ktorú Michal nemá, že ja všade, kam prídem, tak klopem na steny. Je to o mne svetoznáme, robí si zo mňa srandu aj Michal, aj moja partnerka. Ja zase akože pozerám, že z čoho je to postavené. A čo je s nadrokartom a čo nie. Takže, ale tým akože nechceme povedať, že by sme boli kultúrni ignoranti, ale je to naša práca, Michalova viac ako moja. A tak sa na to akože ináč pozeráme. Ale tak, ako to Michal zakončil, by som to zakončil úplne aj ja, že je dobré mať niekedy ticho. To je vôbec žiadne. No. Ale bonznem na Michala, že Michala, keď sme akože prijímali do Dunaja, tak bol svetoznámy tým, že začínal ako promotér punkových kapiel. Ale to ešte neznamená, že počúval punk, že to je asi tak, že veľa ľudí nás škatulkuje, aspoň moji kamaráti vždy rozprávali, že veď ty si z KCčka, ty musíš mať rád Balkán. A pritom to tak nemusí byť, ja netvrdím, že nemám rád balkánsku hudbu, ale že by som si to akože v aute alebo doma pustil, tak to určite nie. Keď už je tá zodpovednosť za to, aby prišli ľudia, aby bol ten program, tak ako keby tie osobné preferencie do toho dávať, ako v zásade nie je funkčný model. Akože veľakrát sa objavili kapely, ktoré sme si akože pozreli, alebo som si napríklad ja pozrel z fanúšikovského hľadiska, tak sme mali v Dunaji, sa nám podarilo koncert Trikyho pár rokov dozadu. Mali sme Dubiozu kolektív, tiež tak ako zaujímavá stavba. Mali sme Pita Dohertyho, tiež som ho svojho času počúval. Takže ako veci, hranu sme takto mali od Oskara Róža a to boli veci, čo som si vtedy pozrel. Hoci pri Trikym sme podľa mňa druhú polku opravovali šatňu s Ivanom a vydávali sme bundy, lebo proste sa to pokazilo. No. Že dobre, že sme tu boli. Áno. My chodíme na Dunaj pracovať, takže pokiaľ chceme ísť niekam na koncert alebo sa zabaviť, tak musíme ísť väčšinou do iného mesta, iného štátu a do iného klubu. To je jediná šanca, ako je možnosť akože prísť na iné myšlienky a naozaj si vychutnať tú kultúru v pravom slova zmysle. Ja mám takú doplňujúcu otázku. Keď bol Triky u vás, tak tiež požiadal, aby sa vypli svetla, ako keď bol na pohode? Viem, že akože boli tam nejaké takéto špecifikácie a bolo podľa mňa aj viac zatemnenejšie. My sme vtedy mali problém, že on mal nejaké astmatické problémy a zháňali sme nejaké špeciálne lieky, čo akože dostať v sobotu info bez toho, aby tu mal teda zdravotnú poisťovňu, bolo akože komplikované. A to si pamätám, to je môj zážitok, že sme akože celý deň som zháňal nejaké lieky na astmu. Verím, že tých zážitkov s tými hudobníkmi bolo naozaj veľa. Ale posuňme sa už tak trošku o krok ďalej v tej diskusii. My sme sa tu vlastne stretli preto, lebo vy ste navrhli a teda aj vyhrali súťaž o Unik v Mlynskej doline. Takže Ivan, možno za vás, keď ste prvýkrát došli do Uniku, zaklopali ste tam na steny, tak ako ste to zhodnotili? No nie, tam sa drokartón. Ak je, tak akože dobre schovaný, ale ono je to asi typom prevádzky a akým vlastne ten Unik bol, že teda nikdy som tam nebol za
plnej prevádzky, ale v každom prípade tie historky hovoria o tom, že pokiaľ by to bolo zo sádrokartónu, tak asi to neprežije. No, neviem, prišiel som tam a to je akože ďalšia taká vec, že ten priestor, a hociaký priestor, nie len Dunaj, ale hociaký klub, je vlastne bez ľudí, akože veľmi smutný priestor, že sú to predsa prevádzky, ktoré sú robené preto, aby boli plné, aby v nich hrala hudba, aby v nich svietili svetlá, ktoré majú, aby blikalo to, čo má blikať. A ja napríklad akože nemám rád ranné príchody na Dunaj a rovnako to bolo akože aj môj prvý kontakt s tým Unikom bol vlastne taký, že človek akože prichádza do mŕtvého priestoru, že neviem mať na neho nejaký názor, že názor má človek na klub, pokiaľ tam strávi nejaký večer, pokiaľ sa tam zabaví a vidí, ako tí ľudia tam fungujú. Takže pre mňa sú to akože štyri steny čierne, nezaujímavé istým spôsobom. Každopádne sme, akože keď sme tam boli na tej obhliadke, lebo ja som tam tiež teda nebol na zaostrej prevádzky, tak ako, je to tam také, aspoň teraz aj bez tých ľudí, bez tých svetel, tam také potemnené a rozmýšľali sme, akože, že ako by to tam mohlo byť, že aby sme získali tú nejakú našu víziu. A podarilo sa nám to obom, podľa mňa, až vtedy, keď sme našli vlastne fotku ešte pred tej poslednej rekonštrukcie, keď to bol vlastne úplne vyprázdnený, úplne holopriestor a vtedy tam boli ešte tie okná na tú vonkajšiu časť a vtedy sme podľa mňa videli, že aké to je vlastne veľké, keď to nie je zastávané a aký, akože by sa tam mohol skrývať potenciál, že do toho sme si potom už vedeli vizualizovať aj to, čo vlastne veci, čo vidíme, takže poľne, keď sme boli tam fyzicky, tak to bolo akože také smutnejšie, aj bez ľudí, aj veľká práca s tmou v rámci toho imidžu, ale poľne, keď sme videli ten holopriestor, tak už tam sme videli ten potenciál. No, to netvrdím, ja som iba odpovedal na otázku, že aký som mal z toho akože prvý pocit, no, že smutný. V každom prípade už len ten moment, keď sme ako keby nejakými bočnými dverami vyšli von, bol super. Je to samozrejme dané aj tým, že aký priestor prevádzkujeme, ale a to poviem za nás dvoch, že som presvedčený o tom, že ten kontakt s denným svetlom alebo s čerstvým vzduchom je podľa mňa akože veľmi dôležitý. Paradoxne aj v rámci akože tej nočnej zábavy. Že proste taký klub, kde sa naozaj hrá iba s odtieňom čiernej, do čoho sa púšťa nejaká para a blikajú do toho svetla bez nejakého, a hrá hlasná hudba, bez nejakej možnosti ako keby zmeniť jednoducho priestor, proste nedokáže podľa mňa akože animovať celovečernú zábavu, že poviem to za Dunaj, že a vlastne je to pretransformované aj do toho nášho projektu alebo nášho návrhu, že my pracujeme s tým, aby každý nočný priestor mal aj svoju nejakú dennú časť, nejakú svetlejšiu časť, nejakú časť, kde je o mnoho tichšia hudba, časť, kde sa dá výjsť von na vzduch a ako keby na chvíľku opustiť tú hlasnú hudbu a keď sa človek ako keby vydýchá a oddychne si, aby sa prirodzene mohol vrátiť naspäť na parket a zase si zatancovať. Ale predstava, že niekto proste 5-6 hodín strávi naozaj v jednej čiernej miestnosti, kde hrá hlasná hudba a blikajú svetla z každej strany. Možno, že sa to dá, ale neviem si to úplne predstaviť. A hlavne si teda myslím, že je to určite príjemnejšie stráviť večer v priestore, ktorý je nejakým spôsobom členený a tá atmosféra sa dá vlastne pár krokmi jednoducho zmeniť. S tým určite súhlasím a možno by ste nám mohli ešte povedať, že čo vás motivovalo k tomu rozhodnutiu zapojiť sa do tej súťaže o ten priestor? No, čo nás motivovalo? Je pravda, aj sme to už niekde spomínali, že pre nás bola Mlynská dolina ako keby vždy zaujímavý priestor. Teraz myslím bratislavská časť. Je to priestor, kde žije na jednej kope veľké množstvo študentov a ten nočný život ku ním jednoducho patrí. My sme
koncom minulého roka alebo začiatkom tohto roka dokonca dostali ponuku od gastroskupiny Medúza na prebratie priestoru bývalého klubu 39. Boli sme sa tam niekoľkokrát pozrieť, strávili sme niekoľko bezsenných nocí s Michalom, kde sme sa ako keby rozhodovali o tom, že či do toho ísť alebo neísť. Poviem rovno, že prišlo nám to akože veľmi zaujímavé a vedeli sme si to tam predstaviť, ale vlastne to konečné nie, ktoré sme asi po dvoch týždňoch rozhodovania sa povedali, bolo práve to, že sme sa vlastne dočítali o tom, že Univerzita Komenského vlastne rozmýšľa nad tým, že vypíše anketu, kde sa študenti môžu rozhodnúť, že čo by si v tom priestore bývalého klubu Unik predstavovali. A my sme si vlastne na základe tohto ako keby povedali, že riskneme a počkáme, ako tá anketa dopadne a podľa toho sa nejakým spôsobom zariadíme. A myslím si, že sme akože spravili dobre. Takže tá motivácia ako keby vznikla dávno predtým, ako tá súťaž nakoniec bola vypísaná. V tej ankete v podstate vyšlo, že väčšina študentov, boli tam akoby také dve veľké skupiny názorov, že časť študentov chcela, aby z toho ostal taký priestor ako doteraz, to znamená, že kde sa dá prísť a ľudovo povedané si zresetovať hlavu. A časť ľudí chcela, aby z toho vznikol trošku taký komunitnejší priestor, kde by mohli chodiť napríklad hrať spoločenské hry alebo si práve pozerať nejaké dokumenty a podobne. No a vy teda ste pripravili koncept, ktorý akoby je v súlade s tým, takže čo môžeme čakať, alebo že čo ponúknete študentom? Čo bude to, čo, na čo sa môžu tešiť? No, ja poviem iba ako za priestor, že ponúkneme ako keby priestor, kde sa obidva tieto záujmy môžu veľmi jednoducho stretnúť. To znamená, ponúkneme priestor, ktorý znesie aj nočnú zábavu, znesie denné diskusie, znesie napríklad prácu pri káve, čaji alebo pri pive. A pevne veríme, že sa nám to aj podarí zrealizovať. V každom prípade vizuály, ktoré sme ako keby priložili ku tej našej ponuke, sú prevažne z denného ako keby fungovania toho priestoru, z čoho veľa ľudí a študentov môže mať pocit, že sme ako keby vytvorili nejaký coworkingový priestor. My sme nevytvorili nejaký vizuál tej nočnej zábavy. Poviem, prečo aj sme nad tým rozmýšľali. A rozmýšľali sme vlastne nad tým, že komu ako keby ten koncept ponúkame. Keďže ho ponúkame Univerzite Komenského, tak sme si povedali, že bude pre nás jednoduchšie prezentovať ako keby tú dennú časť, ale je to proste rovnako ako na Dunaji, že šibnutím čarovného prútika, zhasnutím niekoľkých svetiel, pridaním hlasitosti hudby sa z toho denného priestoru veľmi jednoducho môže stať priestor, kde naozaj môžu byť super alebo divoké párty, že ten priestor si myslím, že to zvládne a zvládneme to aj my, tak ako sme to zvládli na Dunaji. Tak my v zásade sme sa, aj sme prihlásili sa, aj sme prišli s nejakým projektom preto, lebo aj tie výsledky tej ankety zodpovedali tomu, čo si myslíme, že vlastne sme schopní robiť, máme skúsenosti to spraviť a aj to vlastne akože robiť chceme, že ak by ten výsledok študentmi volený mal byť iný ako to, čo ako je nám, ja neviem, v srdcu blízko, lebo s tým máme skúsenosť a robiť to vieme a chceme, tak by sme do toho nešli, takže určite chceme zachovať všetky tie funkcie, ktoré si ľudia, akože študenti zvolili, že tam chcú mať a to, aby tam boli tie párty a ostal zachovený, ako keby taký ten pôvodný koncept, zase historický, tak je úplne jadro toho programu.
Akurát si myslím, že by mohlo byť ako otvorené častejšie v týždni ako iba 2 dní a mohlo by byť ako keby viac toho, čo by sa tam dialo, a že môže to slúžiť aj viac typom záujmov a študentov, aj komunít. Takže akože z toho vychádzala aj tá naša idea, že je tam viac funkcií, ktoré vieme naplniť. Preto náš koncept v tom je niečo ako komunitné centrum. A skúste nás prípadne natizovať, že zhruba aký typ programu môžeme čakať, lebo keď sme to ohlásili, tak niektorí študenti písali, že majú tak trošku obavy, že aby tam nebola nejaká intelektuálska hudba, aby proste tam nechodili hrávať živé kvety a podobne. Tak čo teda môžeme čakať konkrétne? Že akože Triky a Dubioza a Pete Doherty, ja si predpokladám, že nie, ale že skúste nejaké konkrétne príklady typov parties alebo povedzme kapiel alebo DJ-ov, že ktoré tam reálne človek bude môcť stretnúť, keď sa ten klub otvorí. Podobne ako... Na Dunaji my sa snažíme byť akože v tom tí tvorcovia toho priestoru, tvorcovia toho, aké mantinely, ako keby nejak koncepčné tomu dávame, ale predpokladáme, že aj organizátori, ktorí s nami spolupracujú už teraz v Dunaji, alebo svojho času spolupracovali, keď sme ešte prevádzkovali klub dole, alebo organizátori, ktorí robili podujatia v bývalom klube Unique, tak verím, že oni všetci sa zapojia do toho, aby akože prišli s týmito konkrétnymi vecami, a my sme v tom boli iba nejakí ako dramaturgovia, ktorí ako keby budú vedieť to najlepšie vybrať a dať tomu ako to najlepšie prostredie, ale veríme, že aj tu v prípade, že teda bude tá naša aktivita v rámci toho priestoru pokračovať, takže budeme ten konkrétny program môcť dávať dokopy ako s organizátormi, ktorí majú aj ako keby už aj praktickú skúsenosť s tým priestorom v minulosti, lebo teda je teda možno paradoxné, že ani jeden sme v tom poslednej verzii klubu Unique neboli počas teda prevádzky, ale o to viac veríme, že sa budeme môcť ako keby spojiť s ľuďmi, ktorí tam úspešne pôsobili, a budeme vedieť tie skúsenosti, poprípade ich nejaké ponuky ako keby reflektovať. Takže takto ďaleko pri konkrétnych menách sme ešte nie. Iba doplním, že my by sme sa radi profilovali rovnako ako na Dunaji, ako prevádzkovateľia priestoru, ktorý ponúka priestor iným organizátorom, a my iba vytvárame ako keby dramaturgiu. To znamená, vyberáme si to, o čom sme presvedčení, že by mohlo fungovať. Neviem, prečo ste spomenuli živé kvety, ale teda budem pokračovať v nasadenom žarte, že pokiaľ by sme tam aj mali živé kvety a príde 10 ľudí, tak by sme predsa boli akože proti sebe, že aj našim záujmom je predsa, aby ten priestor žil, tak ako som povedal pred chvíľou, že ten priestor je predsa funkčný a pekný vtedy, keď je plný ľudí, plný zabávajúcich sa ľudí a šťastných ľudí. A aj klub, kde je na koncerte 10, 20, 30 ľudí, je v konečnom dôsledku akože smutný priestor, a to obidvaja nechceme. A zároveň rozprávať o tom, že aké kapely, akých DJ-ov, aj myslím, že to sme nejakým spôsobom zodpovedali pred chvíľkou, že nejdeme si tam plniť nejaké svoje vlastné osobné ambície alebo preferencie, že my sa na to pozeráme ako priestor, ktorý dáva zábavu študentom, ktorí sú tam ubytovaní. To znamená, budeme sa prispôsobovať viac menej tomu, čo si budú želať. Samozrejme v nejakých mantineloch, že to je z nášho pohľadu tá dramaturgia. Že dramaturgia nie je, že vytvárame teraz, čo by mali počúvať, ale dramaturgia je práve to, že čo si ešte myslíme, že ten priestor znesie? To neviem, či je správne slovo. No skôr, že budeme kurátorom tých ponúk a tých možností, ktoré sa ako keby budú zobrazovať. Lebo aj máme ako nápady o tom, ako už aj na tom programe spolupracovať so študentmi. Vieme, že svojho času ešte Element fungoval nejaký tak, ako tento systém, kedy študenti mali možnosť zapájať aj do nejakých akože aktivít priestoru, a toto je tiež nejaká vízia, s ktorou by sme už radi pracovali.
Tak ja samozrejme nemám nič proti živým kvetom ako pre istotu. Len dodávam ako, že ich mám celkom rád. Samozrejme len išlo o to, že proste, že čas študentov určite chce mať aj taký ten typ žúrok, kde naozaj sa prídu vyskakať, vyblázniť a že nestane sa, že povedzme v jeden z tých exponovaných časoch tam bude niekto taký akoby... A keď už sme pri našich študentoch, tak určite máme aj nejakých divákov, ktorí chcú klásť otázky, čiže pokojne použite, ak ste pripojení cez Microsoft Teams, tak použite Q&As, ktoré Microsoft Teams ponúka. A ak nás sledujete cez Facebook, tak pokojne sa pýtajte v komentároch na Facebooku, ja to tu mám otvorené, čiže vaše otázky určite padnú na úrodnú pôdu. A my by sme sa už presunuli ďalej, lebo mňa, akože, mňa čo zaujalo z toho, čo ste opisovali, bolo to prepojenie toho vonkajšieho a vnútorného priestoru. Ja súhlasím s tým, že je super, keď je ten priestor presvetlený. Ja nenávidím osobne tmavé priestory. Takže predstavujete si tam aj nejaké vonkajšie aktivity alebo po prípade terasu cez leto? No, my si predstavujeme všeličo. Aj v rámci toho priestoru, aj vonkajšku, treba povedať dve veci, že všetky tie pekné obrázky, ktoré sme priložili k našej ponuke, sú vlastne iba vizualizácie, ktoré vychádzali z nejakej hodinovej, možno hodinu a pol času, ktorý sme strávili v tom priestore. Ešte ani to samozrejme není isté, že nakoniec ten priestor, keď ho zrekonštruujeme, bude vyzerať rovnako. Predsa sú to pekné obrázky, ako by sme si to predstavovali v tom dokonalom svete, ale keďže svet nie je dokonalý, ešte nie je nikde napísané, že keď tam prídeme a začneme ten priestor ako keby prerábať, neprídeme na nejaký akože technický zádrhel, prečo ten bar nemôže byť napríklad tam, kde sme ho my nakreslili a tak ďalej. Ale áno, že pre nás je veľmi dôležité to, aby ten priestor mal terasu. Vychádzame z nejakých akože skúseností, ktoré máme aj tuto na Dunaji. My si teda uvedomujeme, že väčšinu času leta študenti na internátoch nie sú. Aj napriek tomu si myslím, že môcť počas večera aj v decembri ako keby výjsť von, zapáliť si cigaretu alebo sa len nadýchať čerstvého vzduchu počas nejakého eventu je naozaj akože super a mení to atmosféru celého toho večera. Už aká veľká tá terasa bude môcť byť, je akože vec nejakej dohody. V každom prípade Unik, ktorý sme my videli osobne, terasu nemal, ale všetky tie informácie a projekty, ktoré sa nám zatiaľ dostali, hovoria o tom, že Unik voľakedy terasu mal a nie len, že mal terasu, ale mal dokonca aj športovisko. My sme ako keby do projektu neponúkali nejaké riešenia toho exteriéru mimo teda terasy. Neriešili sme nejakým spôsobom ten zvyšok. A to znamená, že nikde sa tam nespomína nejaké ihrisko. V každom prípade si myslíme, že pokiaľ to budeme mať umožnené, tak určite akože tam niečo vyrastie a vybudujeme tam. Ako ste už teda spomínali, že tie vizualizácie vznikli na základe teda krátkej návštevy toho daného miesta. A aké znelo zadanie pre toho architekta? Spravte nám z tohto druhé kácečko, alebo ako to asi vyzeralo, to dohadovanie s ním? Nešlo tak úplne o zadanie. Predstavím architekta, ktorý tu s nami nie je. Jeho meno je Marek Bohunický. Je to architekt, ktorý stál šťastí aj za dizajnom kácečka. A zároveň je to človek, s ktorým sme robili napríklad aj projekt bývalého klubu Dole. Zároveň ja s ním spolupracujem aj v rámci pivovaru, v rámci výčapu. Takže je to vlastne ako keby človek, ktorého my považujeme za súčasť tímu. Je to zároveň aj DJ. Je to DJ, ktorý tu hráva 10 rokov naozaj že pravidelne. Je to človek, ktorý rozumie hudbe, rozumie klubom a
to zadanie bolo ako keby veľmi jednoduché, že išlo skôr ako keby o nejakú debatu, že mám pocit, že za tie roky, čo spolu spolupracujeme, si rozumieme natoľko, že sa pozeráme na tie priestory rovnakým pohľadom. Takže určite to nebolo tak, že som mu teraz povedal, že takto to správa, on to teraz tak nakreslil. Ale áno, je to tak, my si myslíme, že časti je Dunaj obľúbený, alebo KCčko je obľúbené aj preto, akým je to priestorom a má všetky tie atribúty, ktoré som spomínal, že je to sála, je to nejaký bar, je to priestor, kde človek vie odísť z tej hlasnej hudby, posedieť si za svetla pri tichej hudbe, vie výjsť von počas celej noci, ísť sa nadýchať na terasu. A to zadanie teda nebolo také, že sprav také isté KCčko. To skôr bolo tak, že my sme vlastne po tej obhliadke a po zhliadnutí tých obrázkov, že ten priestor má aj okná, vlastne si uvedomili, že vlastne to je také malé KCčko, keď akože, že nebolo tam v skutočnosti na tých našich vizuáloch predsa nie sú nejaké akože obrovské stavebné úpravy, že ja teraz hovorím za Mareka, ale obidvaja, keď sme sa vlastne akože na to pozreli, na tie fotky, na tie výkresy, tak sme to tam proste že videli. Že my tam predsa nejdeme budovať nejaké okná, ktoré tam doteraz neboli. Oni tam sú, len ich niekto proste zasadrokartonoval. Dokonca môj najnovší objav je teda taký, že tie okná sú aj z druhej strany, čo je akože úžasné. Len sú proste z jednej strany za sádrokartónom a z druhej strany za polystyrénom. Smejú sa na nejakých otázkach. Áno, smejeme sa na sádrokartóne. Vidíme, že máte hlbokú nenávisť voči tomuto materiálu. Práve že naopak. Máme tu už prvé otázky od divákov, tak ja by som prvú prečítala. Kedy plánujete klub otvoriť? Asi samozrejme veľmi orientačne. No veľmi orientačne si máme predstaviť, že v septembri 2021 by sa mohlo otvoriť. To znamená, že ak sa do konca tohto roka vyriešia všetky ako náležitosti ešte v rámci týchto procesov vedúcich k zmluve a budeme môcť budúci rok rekonštruovať, čo je tak na pol roka, tak asi začiatok ďalšieho semestra, september by mohol byť ako dobrý čas, ak teda ako nejaké pandemické a ďalšie okolnosti to neznemožnia alebo nespravedlivé. Pri najhoršom to otvoríme online, no. Už sme na to zvyknutí. druhú otázku tu máme. Budú ceny prispôsobené študentom? No, asi áno. V každom prípade na veľa takýchto otázok je ako keby jednoduchá odpoveď, ale teraz sa akože na to nehodí. Takže môžeme skončiť, že pri tom, že my si uvedomujeme, pre koho ten klub ideme robiť, my si uvedomujeme, do toho baru bude chodiť a samozrejme sme profesionáli v tom, čo robíme, takže kalkulujeme aj s tým, kto sú naši zákazníci a tomu predsa prispôsobujeme ceny. Je to úplne opačné ako v centre mesta. V centre mesta, keď si človek otvára priestor, tak si práve tými cenami a tým zariadením ako keby určuje tú svoju klientelu, to znamená hovorí o tom, že koho chce mať ako zákazníka. Tuto je to asi uľahčené, lebo tu je vlastne zákazník daný dopredu a my sa mu musíme iba prispôsobiť. Chceme to určite každopádne robiť, akože, aby to celé bolo dobre, to niečo stojí, ale zároveň chceme mať akože zákazníka, takže budeme hľadať a to súvisí, ale ako keby s nejakými možnosťami, rozpočtami a na to máme ešte teraz možno menej informácií, ako by sme potrebovali, keďže ten priestor nepoznáme, nevieme všetky
detaily, ktoré sa budú viazať na rozsah rekonštrukcií a všetkých tých investícií, ale ako kalkul, akože vieme, na čo, čom bola tá otázka, aká je tá téma, a je to niečo, čo sme si vlastne prešli už, keď sme zbierali tie skúsenosti aj pri tej ponuke na ten bývalý klub 39, a vieme aj, aký príbeh ten priestor má za sebou a možno aj, aké tam boli problémy, a jedna z tých tém, ktorá nám bola komunikovaná, boli určite ceny. Takže my to chceme spraviť najúspešnejšie, ako bude možné, a to znamená ako vedieť, v akých rámcoch sa môžeme hýbať. Ďakujeme za odpoveď. A Infošuty má veľmi dlhú otázku, ja ju skrátim. Aká bude otváracia doba, respektíve, ktoré dni budete mať otvorené? Pretože všetci vieme, že vlaky zadarmo trošku vyhnali tých študentov z tej Mlynskej doliny a každý ide na ten víkend domov, čiže aj tie kluby, ktoré tam aktuálne sú alebo ktoré boli otvorené, tak sa tomu trošku prispôsobili a otvorili iba cez týždeň. Takže či to takto plánujete riešiť aj vy, alebo či plánujete mať otvorené aj cez víkendy? Rozprávať o tom, že čo plánujeme v septembri budúceho roka, je asi predčasné. V každom prípade poviem to tak, ako sme začínali na Dunaji, že prispôsobovali sme sa vlastne ako keby tej požiadavke. To znamená, môžem povedať, že aká je naša ambícia, že naša ambícia je byť otvorené denne, aby sme boli aj denným priestorom, aj nočným priestorom. Čo môžem povedať určite, že určite nebudeme otvárať ráno. Je to dané aj ako keby tým, že časť toho priestoru je nejaká multifunkčná sála, kde sa budú konať nejaké eventy. Už v tej multifunkcii je vlastne schovaných veľa problémov a veľa sťahovania, veľa prerábania, prestavovania, upratovania. Z toho dôvodu si neúplne vieme predstaviť prevádzkovo, že by sme otvárali niekedy ráno, ale môžeme sa baviť o tom, že taký idealistický scénar je, že otvárať od 12. na obed a mať otvorené 7 dní v týždni, ale samozrejme to až život a prevádzka ukážu, že či to tak bude fungovať. Bo toto bolo presne to, čo ja som obdivoval práve na KC Dunaj, že ste dokázali akoby nájsť rôzne funkcie toho priestoru, že človek, keď tam príde aj v nedeľu večer, tak tam treba raz ľudia hrajú spoločenské hry a nie je to akože mŕtvý priestor, ktorý funguje len piatok a sobotu, ale že v podstate, že ja neviem, nejakým cestovateľským kinom tam viete ľudí prilákať a naplniť to aj v pracovný deň, v obede. Áno, tak v prípade Dunaja, sme to skôr rozširovali, to znamená, začínali sme takými tradičnými dňami, kedy aj akože ľudia navštevujúci kultúrne priestory, kluby a tak ďalej boli zvyknutí, a potom sme už iba pridávali dni, to znamená, že spamätám, že keď sme boli iba vlastne štvrtky, piatky, soboty, a už sa našiel koncert na stredy, na utorky, a zrazu v deň, kedy sme mysleli, že vlastne nebudeme robiť žiadne ponedeľok, lebo kto by v pondelok chodil, tak už ako už nebol iný deň v týždni voľný a už sa robili aj pondelky, už sa robili pravidelné koncerty v nedeľa. Takže prípadne sme to skôr rozširovali a až potom sme dostali k tomu, že sme vedeli mať program každý deň. V tomto prípade skôr asi budeme chcieť ten koncept nastaviť tak, aby sme si našli cestu, ako by sme mohli byť každý deň, až v prípade toho, že by niečo naozaj dlhodobo nedávalo zmysel, by sme to nejakým spôsobom menili, ale ako Ivan povedal, naša ambícia je byť otvorený každý deň. A nájsť na každý deň uplatnenie, ktoré, kde ako bude nejaká komunita mať o ten deň záujem a o nejaký z tých programov alebo o nejakú z tých aktivít. Ďakujeme. Každý sa vás už takto pýtal určite niekoľkokrát, že OK, že čo na tých mlynoch chcete, čo si tam predstavujete, ako to bude vyzerať. A možno každý tak sám za seba osobne by ste nám mohli povedať, že čo tam určite nechcete. Opäť, ja som nenavštívil teda ten priestor za tej ostrej prevádzky, ale keď akože som tak vnímal veci, čo sa možno diali, tak napríklad zachytil som nejaké výsledky súťaže o sexistický kicks a o nejaké sexistické kampanie, takže radi by sme sa vyhli akýmkoľvek takýmto, že neprístojným
kontroverziám. Tiež sme mali pocit, že tam boli nejaké tanečné vystúpenia nie zrovna vždy extra oblečených slečien, asi aj pánov. Čiže to je úplne oblasť, v ktorej sa nevyznáme a ani akože tým pádom do toho nechceme úplne kafrať. Takže to je niečo za mňa. Ja len pripomeniem Michalovi, že aj my sme mali pred 10 rokmi event na Dunaji, kde sa sporo odete ženy vešali za háky z nášho stropu. Takže mali sme aj také. Ale tak, ako hovorí Michal, a ja iba dodám za mňa, že ja by som z toho nerád mal hanbu. A všetko v živote vždy robím tak, aby som sa za veci mohol proste podpísať a ukázať pred hocikým a s hrdosťou mu povedať, že toto je moje. A keď akože takto k tomu budeme pristupovať, tak si myslíme, že to dopadne dobre. Ja som úprimne čakala, že Ivan povie, že tam nechce sadrokartón. Nie, to je úplne... Sadrokartón by určite veľa. Máme ďalšiu otázku od divákov a možno v tomto prípade už aj poslednú, čiže už sa tak pomaly blížime ku koncu a blížime sa k DJskému setu. Takže ak máte otázky, rýchlo ešte píšte. A otázka znie, v bývalom Uniku si občas fakulty robili svoje party, napríklad FTVŠ party, party prírodovedcov. Budete otvorení aj týmto konceptom? Určite áno. Ako sme už spomínali, ako radi by sme, aby študenti boli zapojení a či už aj nejaké krúžky alebo jednotlivé fakulty boli zapojené do tej možnosti sa podieľať nejakým spôsobom na programe alebo na rôznych iných aktivitách. To znamená nie len, že budeme radi ako keby reagovať na tie oslovenia, ale aj by sme chceli byť ako keby generátorom proste tých možností a iniciátorom toho, aby ako nejaké takéto zapojenie študentov do programu vznikali. Ďakujeme. To je jedna z funkcií, ktorú akože máme určite aj ako keby plniť a ten priestor naplniť. A ako som už tak trošku načrtla, vy ste si pre nás pripravili aj DJský set na tento večer. Tak vedeli by ste nám o tom niečo povedať, že čo budeme už za malú chvíľu počúvať? No, nie je to úplne tak, že sme si to pripravili. Je to DJský set. Treba na začiatku opraviť informáciu, že nie je to live set, je to zo záznamu. Je to set, ktorý vznikol v priestoroch Dunaju, ale vytvorili ho a produkovali ho dvaja z našich stálych organizátorov na Dunaji. Jedným z nich je Janko Král, DJ, ktorý u nás dlhé roky robí pravidelnú party pod názvom Tlak. A druhý organizátor je crew alebo zoskupenie, ktoré sa nazýva že Meso Kombi Night. A oni si vlastne počas prvej koronavlny vytvorili taký koncept vlastne DJských streamov, cez ktoré si ľudia mohli ako keby zakúpiť vstup a pozerať počas lockdownu z pohodlia svojej obývačky a výťažok z toho vstupného vlastne išiel na dobrú vec. My sme ich oslovili, že či by neboli ochotní nám časť z toho streamu poskytnúť a povedali, že áno a veľmi radi. A aspoň takýmto spôsobom by sme vám chceli, alebo teda aj vám, aj divákom, sprostredkovať atmosféru, ktorú je možné zažiť na Dunaji, aby si to teda už konečne nepredstavovali iba ako koncert živých kvetov. Ďakujeme veľmi pekne. Takže ďakujeme vám, že ste sa zúčastnili a že ste toto s nami absolvovali a že ste teda aj študentom, aj zamestnancom, aj širokej verejnosti a všetkým divákom obzrejmili, že čo nás už teda budúci rok, alebo možno ten ďalší, uvidíme kedy, čaká na mlynoch v priestoroch Uniku. A možno iba na záver taká že čerešnička alebo taká zaujímavosť, aké bude meno? Ostáva Unik alebo...
Ešte to nie je asi úplne úplne rozhodnuté, ale chceme nadviazať určite na tradíciu tých názvov a toho vývoja tých názvov, ale úplne rozhodnuté. Kým nemáme domény asi zaregistrované, tak asi aj ťažko o tom hovoriť. Dobre, ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa, že ste tu s nami tento večer boli. A samozrejme sa verejne ospravedlňujeme skupine Živé kvety a všetkým výrobcom sadrokartonu. Nič osobné. Tak. Ja iba ešte poviem, že v tom streame budú dvaja DJ. Jeden je teda spomínaný Janko Král a druhého umelecké meno je DJ Stame, aby sme teda uviedli všetky náležitosti na pravú mieru. A nie som úplne presvedčený o tom, že to tam niekde bude napísané, tak len aby sme všetkých spomenuli, ktorých spomenúť treba. V každom prípade ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme aj my. A ešte jedna taká informácia pre divákov, keďže toto nemôže ísť live stream na Facebook, tak ak to sledujete na Facebooku, iba trošku scrollnite nižšie, tam nájdete link k pripojeniu na live stream na MS Teams, pripojte sa a zažijete celý tento DJ set. Takže teraz už nechávam nie slovo, ale zrejme priestor DJskému setu a lúčim sa s vami. Majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.